Nechcem sa vyjadrovať ešte voči menovému páru euro-dolár. Hovoril som, že tá korekcia bude, bo je to okolo 8300 bodov, ten rast. Urobili to opäť kartely. Urobili to v čase správ, kedy tie správy neboli negatívne pre Ameriku, ale ako som povedal, dolár voči všetkému oslabil. Čiže vlastne to je súčasť ešte toho 10. mesiaca. To sa za chvíľočku skončí. Hej, čiže pokiaľ sa niekto riadil tým, že keď Bitcoin pôjde hore, že aj euro pôjde dole, vidíte, že to nie je pravda. Čiže Bitcoin zostal vysieť a euro išlo hore. Čiže nemá to žiadne súvislosti. Oni si to jednoducho vždy tak kartelov zadelia. Takto to bolo aj teraz. Jediné, čo bolo absolútne nepríjemné, som hovoril v minulom týždni, že to nastavenie na toho ťupasa bolo tak spravené, aby vydržal 3 stoplosy. K tým 3 stoplosom došlo. Kvôli čomu? Pretože tá sviečka, iba polhodinová sviečka mala vyše 2000 bodov. Takže to je ten dôvod prečo. Ale stále žijeme, čiže vždy treba brať ten záver. Preto chcem počkať do toho pondelka, aby som sa k tomu vyjadril. Štatisticky je to, dá sa povedať, najväčšia sviečka v polhodinovom grafe. Pol hodina, nehovorím o celku. Podobné sviečky boli. Takéto sviečky nastavujú, keď sa otáča objem. Hej? Keď sa otáča objem. Čiže to je súčasť toho otočeného objemového trendu. To je súčasť. A takéto sviečky boli aj v roku 2020. Mali okolo 4900 bodovú sviečku. Ale určite nebola, keď si ju spätne podrieť, určite nebola v pol hodine tak veľká. Či to bolo náraz niekoľko sviečok za týždeň. Čiže to tu, to bolo veľmi rýchle, hej, pokiaľ si pozrieme, keď si pozrieme 30 minútový graf, tak vidíte, že tá sviečka je obrovská, tam má vyše 2000 bodov, takže takéto niečo nebolo v tom roku 2020 na euro-dolár, čiže vyslovený kartel, hej, toto je v poriadku, je to týždňová sviečka, beriem, ale to, čo bolo v roku 2020, to bola týždňová sviečka, OK, ale to sa hromadia sviečky do seba, že tu bola jedna jediná sviečka, ktorá mala 2000 bodov, takže to bol taký ten problém, že viete, pokiaľ sme v kuse rástli bez korekcie, ne, to je najhoršie, čo môže byť, že čo chcete, oni vlastne s tým počítali, vytlačili tú sviečku, to bola tá jedna, tá obrovská, a čakal každý na nejakú korekciu, kde by mohol dokúpiť, samozrejme do trendu, tak sa to robí, a viete, že koľkokrát sme sa potom vrátili hneď naspäť, ale to bola obrovská sviečka, čiže tu už sa im nechcelo vrácať, lebo to by bolo výhodné pre určité systémy. Takže už to tlačili len postupnými krokmi hore, bez korekcií. Tam bolo tuším najväčšia korekcia do 500 bodov, viac tam nebolo, či tu bolo nejakých 500 bodov. Tu bolo nejakých teda 400 bodov, tu 400 bodov, čiže po 400 bodov korekcie to bolo všetko. Čiže nestačili ste v tej korekcii ste nestačili, alebo nechceli ste dokupovať, takže nebola chuť tam dokúpať. Každý čakal, že teda príde nejaká väčšia korekcia. A neprišla. Na ten objem by sa to patrilo, ale hovorím, je to súčasť toho, tej ich taktiky, toho otočeného objemového trendu. Deje sa to už tretí rok za sebou. A tu je vidieť, že aj japonský jen ešte viacej tam oslabil, tuším nejakých 13 000 bodov. Čiže to sa udialo v jednu chvíľu, čiže vlastne to bola manipulácia zo Spojených štátov. Čiže to Fedová manipulácia. O tom som hovoril, že sa to udeje. Udialo sa to niečo po 10. mesiaci. Myslím si, že ku koncu mesiaca by sa to malo už zvrátiť a dolár by mal veľmi, veľmi, veľmi posilniť. Čiže pozor na toto, na tieto ich manipulácie, hlavne z Bloombergu a týchto sraček, čo vysielajú nejakú správu a tie hlupáci naskočia. OK, toto nie je, že hlupáci naskočili. Toto je vyslovene. Oni, keby nemali soboty, nedele, tak by prehrali. Oni majú sobotu, nedelu, aby si to všetko premysleli a nehali prepočítať. A automatmi, ktorí im to prepočítajú, čo, kde, ako ostalo a podľa toho ešte pôjdu buď do rastu, alebo do poklesu. Samozrejme, čo sa tu udialo? Udialo sa niečo, že tu bude zase, poznáme Martin, kulak 666. Čiže tu je 100% kulak 666, že pokiaľ máte vojaka, tak vám napíše v nore, nie. Uvidíme, ako otvoríme, keď neotvoríme vo väčšom gape na jednu alebo na druhú stranu ako 48, či keď otvoríme na tom ústnom mieste, že sme zatvárali piatok, v nedeľu, keď otvoríme, že nebude tu väčší gap ako 48 bodov,
tak je tu kulat 666, čo znamená, že noríme sa do tejto sviečky. To znamená, že keby to oni tlačili ďalej, že by tu, sme sa tu nechceli zastaviť, lebo to je pre nich výhodné, aby ešte vymietli posledné stoblosti. Pre nich je to ale veľmi nevýhodné, pretože držať dlho ten nákup hore, keď vieme, že padneme, platia swapy. Čiže banky alebo títo brokerské spoločnosti musia platiť swapy, pretože Amerika má vyššie úrokové sazby, čiže tam sa platia swapy. Čiže plusové swapy sú na predaj, takže ten predaj sa, dá sa povedať, oplatí, aj keď ho máte dole. Keď sa oplatí podržať, tak ho podržte. Keď už na to nemáte, tak ho zavrite na stoblosti a otvoríte si vyššie ten predaj. Nebudete toľko čakať, kým sa k nemu dostaneme. Je otázka teda, kedy sa k nemu vrátime. Takže hovorím, ten raz bol prekvapujúci, a nehovorím, že nie, lebo bolo to prekvapujúce z toho dôvodu, že to bolo v čase nejakých neutrálnych správ zo Spojených štátov, že neboli ako vôbec nejaké správy, aby to tak bolo. Čiže bol to kartel, hej? Aby to vzniklo, tak bolo to neutrálne, taký čas okolo tej. No, pretože to bolo po druhej hodine a bolo to také neutrálne. Vôbec to nebolo nejaké, že to má nastať. Ne? Takže môžeme pozrieť, kedy to bola tá sviečka. A to bola o 14.30. Takže polhodinová sviečka, toto má 2000 bodov, zmerajte si to. Takže a pokiaľ si čakali tu na korekciu, tak kulinček sme tu išli, ale maličko a potom stále len hore. Že človek tu, keď sa chceli nakupovať, stále ste čakali nejakú korekciu a nedošla. To presne toto robia tí hajzli, že vlastne vytlačujú a tlačia. Je otázka, dokedy to budú tlačiť, pretože jednoducho tie swapy platiť musia predajné. Takže. Ale to uvidíme v pondelok, preto sa ešte nebudem dneska vyjadrovať konkrétne o kam pôjde kurz, pretože pondelok poviem presne. Hej. Tu vidíte, že tú červenú čiaru nemáte absolútne žiadny náznak rastu po formácii, či tá formácia je stále platná a silná. Hej. My musíme v prvom rade preraziť bielou zelenú a tak ďalej. Ten postup je veľmi, veľmi dlhavý pre formáciu. I keď hovorím, my sme sa im posunuli, ale nie je tu náznak rastu. Uvidíme pondelok, či tu bude teda to účko, o ktorom som hovoril. A to účko ešte nič nemusí znamenať, čiže môže to byť účko. To bola čistá špekulácia, takže uvidíme, že koľko, čo tu zakreslíme v pondelok. Preto sa vyjadrím až pondelok, alebo pondelok večer, alebo v útorok ráno, lebo nebudem mať toľko času. Takže asi toľko euro do euro dolaru. A to je to, čo som povedal, že ten dolar jednoducho to pustí. To nepustil len na euro, to pustil na britské libre, jednoducho pustil to na všetkom. Tak to treba brať. Čiže vlastne len dolár rozhoduje o všetkom, nie nejaké euro.